Milí diváci, vítam vás pri sledovaní relácie Veľkí ľudia Malého Ríma. Dnes prijal moje pozvanie skúsený režisér, dramaturg, hudobník, textár, otec, Trnavčan, ktorý sa preslávil po celom Slovensku. Hostoval v Slovenskom národnom divadle, v Radošínskom naivnom divadle, v divadlách v Trnave, Martine i Nitre a videli ho aj východniari v Prešove, Košiciach i v Spišskej Novej Vsi. Dnes nám o svojej režijnej tvorbe, ale aj záujmoch povie môj dnešný hosť, pán Kamil Žižka. Ďakujem za pozvanie. Kamil, veľmi sa teším, že si toto pozvanie prijal. Ja som už spomínala, že si naozaj všestranný umelec, ale tá divadelná režia bolo to, čo si ty aj ukončil, vyštudoval na Divadelnej fakulte Vysokej školy muzických umení. A hneď tvoj absolventský výstup v roku 2004 bol nominovaný na prestížne ocenenie Dosky, ktoré si v roku 2008 aj získal, dokonca v 3 kategóriách, a to vďaka inscenácii Canto Hondo. Ako si na toto obdobie spomínaš? Boli nejaké veľmi dôležité pre teba tieto ocenenia? Posunuli ťa, alebo je to len taká súčasť tvojej práce? Ako to vnímaš? No, ja to vnímam tak, že vždy som to ocenenie dostal s niekým, to je prvá vec. Napríklad tá nominácia Veľkolepého Paroháča, tak tam hral už teraz v podstate slávny herec Ľuboš Kostelný. A on tedy bol absolventom na škole, teda mojím konškolákom, takže vždycky som sa dostal do nejakej kombinácie s niekým, vďaka ktorému som to dostal vlastne tú cenu. Napríklad Canto Hondo robila vlastne koncept a choreografiu Šárka Ondrišová, ktorá si neskôr založila také tanečné štúdio Eldance v Bratislave a tá mala veľmi silnú ako keby participáciu na tom projekte, okrem toho hudobný skladateľ Jozef Vlk, taký experimentálny. Takže ja som sa nejako tak náhodne dostal do takýchto všelijakých kombinácií a potom som dostal tie ocenenia. A to nehovorím z nejakej falošnej skromnosti, ale také náročné projekty potrebujú veľký tím a to som pochopil, že musím hľadať dobrý tím, aby som tú režiu zvládol. A o tebe sa hovorí, že si na jednej strane aj činoherný režisér, venuješ sa aj činohre, aj detskému divadlu, k tomu sa dostaneme. A v rámci tej činohry u teba, keď si človek číta nejaké odborné recenzie, tak kritici poukazujú, že si veľmi silný v autorských inscenáciách a veľmi často sa venuješ biografiám osobností. Spracoval si slovenské spisovateľky, slovenských spisovateľov a Budeme si šepkať, alebo inscenácia. Čím tichší tón, tým lepšie. Alebo to boli aj náboženské osobnosti, ako Zdenka Šelingová či Silvester Krčméry. Čo ťa inšpirovalo na týchto osobnostiach? Prečo si ich vybral? No ja keď tak skrátka môžem povedať takú genézu toho autorského divadla, tak prvýkrát som autorské divadlo robil v divadle Ludus, a to sa volala tá inscenácia Čierno-biele srdce Charlieho Chaplina. A to bolo vlastne o živote Charlieho Chaplina, z názvu to tak vyplýva, ale bola to pre mňa úžasná skúsenosť, že keď som si memoáre čítal Charlieho Chaplina, tak som tam proste prišiel na nejaké informácie, ktoré ma inšpirovali a napísal som vlastne ako keby autorský projekt prvý. A neskôr vlastne Martínske komorné divadlo mi ponúklo spoluprácu a tam tá dramaturgička mi dala takú knižku od Hany Gregorovej Ženy a to nás postupne inšpirovalo, že tak budeme robiť o slovenských spisovateľkách, ako je Šoltésová, Vansová, Podjavorínska a zistil som zase tým výskumom, že sú to veľmi fascinujúce osobnosti. Každá si zažila nejakú drámu, však vieme, Šoltésová napísala Moje deti, prišla o svoje deti, napriek tomu stále literárne fungovala. Vansová mala veľmi to ťažké s manželom a ten je tiež zomrel, mal maniu, depresiu a proste veľmi komplikované vlastne životné osudy a napriek tomu vedeli vytvárať nejaké hodnoty literárne a tak ďalej. Takže nás to fascinovalo a napísali sme také predstavenie, kde sme vychádzali vlastne z ich korešpondencie. To sa volá vlastne dokumentárna dráma. Hej? A to je vlastne tak, že máte nejaký materiál, ktorý spracovávate niekoľko mesiacov a postupne preosievate ten text, až vám vznikne nejaká štruktúra a tu ponúknete hercom. Takže to ma začalo tak veľmi zaujímať. Bolo to také v podstate, ako keby študujem dejiny, ale cez konkrétne osudy konkrétnych ľudí. Takže to bola pre mňa taká sprúha a taká nová cesta v tom divadle, že nerobil som tie kamenné texty, ktoré sú už hotové, ale vytváral som tie texty z inej dokumentárneho, vlastne nejakého archívu, materiálu a tak ďalej. A bolo to také dobrodružstvo.
A čím tichší tón, vlastne to je predstavenie o Hviezdoslavovi Vajanskom a Škultétym, ktorí veľmi intenzívne vlastne v druhej polovici 19. storočia spolupracovali. Jeden ako redaktor slovenských pohľadov, to je Škultéty, ten vlastne organizoval slovenskú literatúru a na základe aj jeho práce vzniklo vlastne obdobie slovenského realizmu v literatúre. Hviezdoslav bol, však vieme, básnik, ale nemal to ľahké. Musel krok po kroku vlastne začať pracovať. Mal také aj ako keby také autorské krízy, kde ho vlastne ten Škultéty povzbudzoval, keď písal Hajníkovú ženu, dopíš ďalší spev a neviem čo a tak ďalej. Vajanský bol vlastne románopisec, ale aj taký veľký teoretik literatúry. No a toto, keď študujete týchto troch pánov, jak si píšu listy, ktoré sú všetky štilisticky vypracované, hutné a tak ďalej, tak je to veľmi inšpiratívne. A z toho sme vlastne napísali predstavenie čím tichší tón, tým lepšie. No a táto sada vlastne takýchto typov inscenácií ma veľmi ako keby priťahovala v tom, že robím také ako keby ikony živých ľudí. No. Je to na jednej strane pre divadlo ťažké, lebo divadlo nemá hneď text, viete, a to je taká neistota. Ale sú divadlá na Slovensku, ktorú tú neistotu podstúpili a myslím si, že dobre robia. Takže školská prax má veľkú radosť, že vidí naozaj oživené tieto postavy, ktoré sú len akousi knižnou raritou alebo niečím, čo je neživé a vy ste to dokázali oživiť. Ja sa priznám, že ja som bola na derniére Nepolepšeného svetca, ktorú si režiroval. Je to hra Ľubomíra Feldeka o Silvestrovi Krčmérim a bola naozaj plná emócií. Bolo to veľmi silné divadlo, ktoré ukončilo, alebo teda táto inscenácia bola dernierovaná v júni tohto roku. A čo pre teba táto osobnosť znamenala? Lebo je to trochu iné, je to náboženská osobnosť, veľmi silná viera, veľmi silné svedectvo. Ty sám si veriaci. Akým spôsobom dokážeš spracovať takýto obraz? No, Silvester Krčméry, to už vlastne on sa už trošku dostáva do témy, ako keby kultúrnej, slovenskej. Ale bola to v podstate jedna z najväčších osobností 20. storočia v rámci kresťanského dizentu a v rámci vlastne všetkých aktivít, ale aj kultúrnych vo výsledku, pretože vytváral celú rodinu bratislavskú intelektuálov a vlastne vytváral nejakým spôsobom podhubie pre to, čo nastalo po 89. Ale bol aj vlastne ako jeden z iniciátorov sviečkovej manifestácie a tak ďalej. Takže on je osobnosť, ktorá ako keby je križovatkou mnohých ďalších osobností, takže sme vedeli, že táto téma je ako keby veľká. S témou prišlo Národné divadlo, text napísal Ľubomír Feldek a to bolo tiež fascinujúce, že on ako evanjelik napísal divadelnú hru o katolíkovi, takže to bolo vlastne aj trošku ekumenické dielo. A on svojím spôsobom tiež nejako osudovo s tým súvisel cez svojho otca, ktorý bol právnik a tak ďalej a tak ďalej. Takže veľa ako keby osudov sa v tej inscenácii stretlo. No a myslím, že v bratislavskom ako prostredí tá inscenácia zarezonovala aj pretože veľa tých v podstate Krčméryho žiakov stále žije. Hej? A oni si to medzi sebou povedali, dokonca jeho sestra videla predstavenie, čo je úžasné, že vidí o svojom bratovi predstavenie. Takže bola to vlastne celá taká komunita ľudí a to Národné divadlo vlastne vytvorilo ten priestor v Modrom salóne, čo bolo tiež ako veľmi úžasné, že vôbec sa tam niečo takéto realizovalo. Samozrejme, už ten tvorivý tím nebudem spomínať, ale myslím, že dvaja herci, Matúš Marušin a Richard Autner, veľmi tomu pomohli. A taktiež celý ten tým okolo. Takže bolo to také stretnutie veľmi zaujímavé a zmysluplné, a hlavne ten jeho príbeh je dramatický, dobrodružný. Podľa mňa je otázka času, kedy sa natočí film o ňom, lebo vlastne je to veľmi akčný príbeh a myslím, že filmári by mali po ňom hneď lapať. Áno, Národné divadlo robil veľmi dobrý krok, že zaradilo túto inscenáciu. Bolo to naozaj pre diváka veľmi silný zážitok. Ako my, ako diváci laici, spoznáme Kamila Žižku ako režiséra? Máš nejaký rukopis, niečo, čo je také tvoje, čo rád vsúvaš do svojich inscenácií?
Myslím si, že vychádzajúc z rozprávok, veľmi mi záleží na tej vizuálnej forme tej inscenácie a na takom nejakom vizuálnom vneme toho diváka. Takže možno podľa toho, ale nemám až tak vytribený ten rukopis, že by to bolo hneď. Závisí od toho textu. Hej? Že napríklad ten Krčméry bol na moje pomery príliš expresívne predstavenie, ale tá téma si to vyžadovala. Hej? A kdežto niekde inde pri rozprávkach to je iné. A pritom aj pri rozprávkach je to iné, keď sa robí inscenácia pre deti 5-ročné. Iné je to, keď sa to robí pre deti 7-ročné a iné 10. Takže tam sú veľmi iné rozdiely, ako režisér má postupovať, aby to dieťa aj v tej vizualite tomu rozumelo, aby v príbehu držalo líniu. Takže je tam veľmi veľa premenných, ktoré sú dôležité. Napríklad pri dokumentárnej dráme je dôležité, že či ten daný divák tú danú osobnosť pozná. Hej? Ak je to trochu neznámejšia osobnosť, tak tá dokumentárna dráma trošku ako keby supluje didaktiku, to znamená dáva tam informácie o tej osobnosti, aby vôbec ten divák vedel odkiaľ je, kde a tak ďalej a tak ďalej. Ak je to veľmi známa osobnosť, tak ten dramatik a režisér má o mnoho voľnejšie ruky a môže už robiť naozaj také inscenácie, ktoré sú interpretované už nejakým spôsobom a tak ďalej a tak ďalej. Takže tie inscenácie sa nedajú prečítať hneď, že sú moje. Není sme ako maliari, že majú ten rukopis, ale vždy tam je niečo spoločné. Buď tá téma, alebo hľadanie nejakého zmyslu, hodnoty. Ako mňa do istej miery dosť inšpirovala vlastne filozofia Viktora Frankla, jeho logoterapia, kedy vlastne hľadal taký, že zmysel. Hej? Že kto vie prečo, vie aj ako. A celá tá generácia, o ktorých som robil tú dokumentárnu drámu, boli ľudia, ktorí mali pred sebou hodnoty, ktoré vedeli nejakým spôsobom za ne zabojovať a ich aj vytvoriť. Hej? Alebo aj ich udržať pri živote. Hej? To je napríklad celá štúrovská generácia. O nich som tiež robil nejaké inscenácie, o Ľudovitovi Štúrovi a keď sa na nich pozriete takými očami naozaj cez tie dokumentárne materiály, nie cez poučky a v podstate také výcuci vedecké, ktoré sú ďaleko od pravdy do istej miery, tak dostanete sa naozaj do toho každodenného života, ako existoval ten človek a tam pochopíte, čo všetko musel urobiť, aby vzniklo to, čo vzniklo. Áno, čiže tá človečina, ktorú divadlo tak rádo ukazuje. Áno, presne tak. Ty si sa dotkol v rámci toho vizuálu, že teda na tom ti záleží, aby to bolo vizuálne veľmi efektívne. Aj detského divadla, to je veľká kapitola tvojej režijnej tvorby a taktovky. Ako ty dnes, alebo čo je pre teba dôležité v rámci toho detského divadla? Na čom ti záleží, keď tvoríš pre deti? No, úprimne asi, aby to bolo extrovertné, aby to komunikovalo s tým publikom. To veľmi obdivujem napríklad pri bábkových divadlách českých. Oni majú veľkú takú danosť, že dokážu takým ľahkým humorom vlastne komunikovať s tým divákom a dostať ho na to javisko, ako mentálne. A my tuto trošku v tej strednej Európe sme ešte trošku v takom introvertnejšom a vplyva to možno aj s tými rozprávkami a Dobšinským a tak ďalej a tak ďalej. Aj tou inscenačnou tradíciou, napríklad bábkové divadla profesionálne vznikajú po druhej svetovej vojne a tak ďalej. Takže to detské divadlo je v takých plienkach napriek všetkému profesionálne. Takže ono si musí nájsť takú svoju cestu, vzniká nových veľa ako keby aj komerčných produktov a nie všetky sú márne, takže musíme sa tak navzájom inšpirovať, ale vrátim sa k otázke, aby som neubiehal. Pre mňa je dôležité, aby ten príbeh bol nosný, zaujímavý pre to dieťa, aby mal nejakú pointu a aby sme v tej pokladnici starých rozprávok vynášali ako keby dobré námety na svetlo a dobré tie rozprávky, aby sme to udržali vôbec v povedomí. A potom samozrejme je dôležité, aby to prevedenie bolo vlastne profesionálne a závisí od tej štilizácie toho divadla, čo si zvolí ako keby za to médium, či to je bábka, či to je živý herec, či to je objekt a tak ďalej. Závisí aj od možnosti divadla, od tradície divadla, kde sa to divadlo nachádza. Hej? Že iné je, keď v Bratislave, iné je niekde v menšom mestečku.
musíte hľadať tituly, tam môžete možno trošku experimentálnejšie, tuto musíte hľadať trošku také väčšie. Takže tým, že sa túlam po tých divadlách a po tých regiónoch, tak vidím, kto ako v akej je v stupnici. No, ale samozrejme vždy je výhodné pre divadlo si tú latku zdvíhať. Že dokážeme toto, ale chceme spraviť trošku viac. A keď toto tie divadlá robia, tak vlastne sa posúvajú. Ty si sa v rámci toho, keď tvoríš pre deti, sám stal otcom. Zmenilo to tvoj pohľad trochu možno na deti? Spoznal si ich lepšie? Alebo keď už tvoríš, máš na mysli tie tvoje 3 malé deti, ktoré pobehujú okolo a vsúvaš možno aj niečo to, čo vnímaš od nich, že dieťa potrebuje, alebo čo si predtým možno nevnímal, keď si ich nemal? No určite to pomáha, ale ja som zvykol chodiť po tých premiérach ešte na tie reprízy, lebo iné je napríklad premiéra, kde prídu dospelí s deťmi. Hej. To je nejaká skupina hľadiska, ktorá reaguje špecificky. A sú tam deti v podstate rôzne ročníky, lebo boli pozvaní dospelí, tak povedali si, že rozprávka. Ale rozprávka takto nefunguje. Je vyslovene od 5 do 6 rokov a to, čo som pred chvíľkou spomínal. A keď už je tamto publikum jednoliaté, tak vtedy vidím, či tá inscenácia funguje alebo nefunguje. Takže zvykol som vlastne na tých reprízach vychytať tie muchy. Dokonca jednu inscenáciu v Poľsku, Snehovú kráľovnu, keď som robil vo Varšave, tak po premiére som chodil pozerať, ako tie poľské deti na to reagujú a musel som tú inscenáciu na novo nasvietiť. Bola moc tmavá, bola moc taká lyrická a tak ďalej. Takže musel som ten priestor trošku otvoriť, aby tie deti mi tam nespali. Hej? Takže, a tam vidíte tú realitu. Hej? Lebo vy si niečo poviete umelecky alebo také, máte veľké, ste v oblakoch, ale realita je to publikum, že či sa chytí na ten jazyk, či reaguje, či nespí, či nemá útlmy a tak ďalej. Takže a vlastné deti sú najúprimnejšie, takže v tomto vidím aj na čo reagujú, keď im čítame rozprávky, kde ich to baví, čo ich nebaví a tak ďalej. A tiež ich treba v tom ako keby kultivovať. Hej? Že vieme, že dneska sú tie sociálne siete a vieme na internete dať mnoho rozprávok, ale nie všetky sú kvalitné a nie všetky rozvíjajú vlastne tú kreativitu. Hej, niektoré vyslovene ju ako keby tlmia. No, tak v tomto som taký ešte obozretný, že ich chcem tak kultivovať v rámci možností. Takže je to také, že zľava správa to tak skúmame, ale tým, že už veľmi dlho som v bábkovom divadle, tak som vycvičený tými deťmi aj na moje deti. Je to veľmi zaujímavé, pretože nám laikom, my si myslíme, že režisér si odrežíruje, nacvičí to a tým sa to pre ňo skončilo. Ale je veľmi fajn, že naozaj vo vašej profesii k tomu pristupujete takto naozaj, že si to ešte pozrieš, ako to vníma divák a dokáže si uznať chybu, že áno, toto ešte môže byť lepšie a posúvať to. To je naozaj veľmi chválihodné a pre mňa je prekvapivé a priznám sa, ale asi pre teba nie v rámci toho divadla, keď sa pohybuješ. No, napríklad mnohé divadlá si to z časových dôvodov nemôžu dovoliť, ale napríklad spomeniem Radošinské naivné divadlo, kde som párkrát ako hosťoval tiež, tak to je v podstate kočovné profesionálne divadlo. A musí si na seba zarobiť a chce stále udržať tú úroveň, ktorú má. Takže ten principál Stanislav Štepka, on tou inscenáciu cizeluje stále. Viete, lebo keď chodia po tých regiónoch, a to je ideálny stav. Že vznikne premiéra a potom 10. 15. repríza je úplne iná v tom lepšom slova zmysle, lebo ju vybrúsia tí diváci, reakcie, zistí, čo funguje, čo nefunguje. Ale v profesionálnom divadle je to zaťažko, lebo my máme tzv. Repertoárové divadlo, to znamená je repertoár, ktorý sa mení. Hej? Napríklad v Londýne, keď si pozrite plagát Royal Shakespeare Company, tak vidíte, že Hamleta hrajú od 12. do 20. Macbetha hrajú v blokoch. Hej, sa hráva, pretože to veľkomesto si to môže dovoliť. U nás nie. U nás musíme striedať ten repertoár a ten herec vlastne nemá čas vychytať tie muchy. Oni častokrát po mesiaci hrajú nejakú inscenáciu. A úžasné, že si to vôbec pamätajú a sú tak vycvičení naši profesionálni herci, ale ideálne hranie je v blokoch. To znamená, že sa to hrá stále za sebou, čo už začínajú niektoré bábkové divadlá aj vykonávať.
a zlepšuje sa tá inscenácia. Ako keď sa hrá ob 5 dní, ob 2 týždne a tak ďalej. No, takže vrátim sa teda k tej téme, že tá inscenácia v ideálnych podmienkach by sa mala zlepšovať. Ak sú na to tie podmienky, samozrejme. A inak len stagnuje a potom sa vlastne tie chyby zostávajú chybami a buď narastajú a potom sa stiahne a dernieruje. Takže, alebo si herec, to je v tom ešte lepšom prípade, nájde nejaký fígel, že ho to začne baviť a tak ďalej a vlastne to okrášľuje, niekedy aj na škodu, niekedy aj na dobro, závisí. Takže sú rôzne, jak sa o knihách hovorí, že knihy majú rôzne osudy, nie? Ten klasik povedal, tak aj inscenácie majú rôzne osudy. Ty si spomenul Radošínske naivné divadlo, tam každý samozrejme rozoznáva pána Štipku, ktorý je výraznou osobnosťou, ale tiež sa stavia do takej roli ako ty a to je rola herca. Ty nie si len na tom režisérskom kresle, ale aj zahráš si, a to konkrétne vo vašom Túlavom divadle, ktoré si založil s trnavským rodákom a nemenej známym Jakubom Nôtom. Akým spôsobom možno teba ako režiséra stimuluje aj to, že si môžeš zahrať a byť v tej pozícii herca? Je to nejaká pomoc pre tvoju prácu? Aj áno, aj nie. Ja vlastne som začal hrať divadlo, ma začalo zaujímať ako herca. My sme s Jakubom Nôtom založili Túlavé divadlo ešte koncom 90. rokov a začali sme písať kabaretné texty. A ak tá inšpirácia nejaká teraz pre mňa režiséra profesionálneho je, tak je to písanie textov a autorské divadlo, ktoré sme robili. To herectvo ani nie, pretože bolo to kabaretné herectvo a na to činoherné herectvo to je kumšt. To naozaj musíte dennodenne na sebe pracovať s hlasom, s pohybom, s výrazom, s emóciami. Do toho by som asi nešiel, lebo by som sa hneď prezradil, že nemám na to. Ale v rámci toho kabaretného herectva, takého v podstate rozprávackého a žoviálneho, tak to sme sa s Jakubom vycvičili. A myslím si, že práve tá inšpirácia bola v tom, ako sme koncipovali témy, ako sme písali tie texty. A potom mimochodom aj režine, keď aj Jakub je divadelný režisér, si vyhľadával texty, ktoré majú takú voľnejšiu tému, možno viac to je taká groteska, komédia. A do tých vážnych tém sme častokrát my nešli, že sme hľadali také ako keby z tej rodiny toho ľahšieho žánru, v tom dobrom slova zmysle. Až postupne sme sa dobrali samozrejme aj dramatických textov. Takže tam je tá inšpirácia v kabarete. Hovoril si, že herectvo je kumšt a takí tí dobrí činoherní herci naozaj sú výzvou asi aj pre režiséra. A kto je, alebo ktorý herec a herečka boli pre teba takou zaujímavou osobnosťou, či už v minulosti alebo v súčasnosti, že ich vnímaš ako veľmi talentovaných, alebo by si s nimi chcel spolupracovať? No, v každom divadle sú veľké osobnosti po celom Slovensku. To není dôležité, že či to je región alebo periféria. Niektorí sa napríklad rozhodli zostať v divadle, jak Janko Kožuch v Martine, ktorého možno menej poznajú, je to výborný ako keby hráč svojho času. Síce už teraz nebol Jožko Strážan v Prešove a aj so svojou manželkou boli výnimoční herci, ktorí sa rozhodli byť v Prešove. A takisto je Košice. Každé divadlo majú svoje vlastne osobnosti a mal som ešte teda to šťastie, že som s nimi spolupracoval a ma to ako zaujalo, že prečo sa tam rozhodli zostať, i keď mali ponuky do veľkých domov, hej, divadelných, a ako im tam je dobre v podstate v tej rodine, hej, že takže bolo to také inšpiratívne ako v rámci tej regionálnej kultúry, jak vlastne ona funguje. A jak vlastne, viete, cesta profesionálneho herectva na Slovensku väčšinou bolo cez Martin, že najprv tí herci prišli hrať do Martina a potom vlastne ich stiahlo Slovenské národné divadlo. Alebo cez Nitru a teraz už je to rôzne, ale je to dobré, keď ten herec v tom regióne sa vyhrá a potom príde na tú hlavnú scénu. Ale opäť vrátim sa k otázke. Ja som v podstate spolupracoval s mnohými hercami, aj bábko-hercami na Slovensku, aj v Čechách trochu. A myslím si, že nemám nikoho takého, že vytúženého. Skôr v každom tom divadle hľadám k tej inscenácii adekvátneho. Hej, že s kým by som ako chcel spolupracovať a není to vekovo ako keby závislé. Ten talent prichádza proste z hora a častokrát veľmi mladí absolventi zrazu ten talent majú ako tí starí majstri a tak ďalej a tak ďalej. Takže obnovujú sa tie divadlá, už je celá generácia, ktorú už trochu nepoznám
Takže pre mňa je zaujímavé, keď ten dramaturg z divadla mi povie, a tohto máme nového a vyskúšame, ja si ho pozriem niekde a tak ďalej. Takže je to stále také tvorivé hľadanie toho hereckého ansámblu. Rozpráva sa s tebou veľmi dobre a už sa pomaličky chýlime k záveru nášho rozhovoru. A dnes to divadlo ožíva na jednej strane boom, na druhej strane aj krízu, tak ako v každej oblasti. Čo by si ty poprial divadlu, kultúre, umeniu, tak vo všeobecnosti? Čo si myslíš, že jej dnes chýba a doprial by si jej, aby to raz mala? Ja si myslím, že ten boom naozaj divadelný je z jedného dôvodu, že je to živý priestor. Hej, že tí ľudia vlastne v tých technológiách sú už tak ako postrácaní, že ten zážitok toho živého stretnutia hľadiska a javiska je ako slávnostný dneska. Hej? A myslím, že to objavili, chodia napríklad v Bratislavskom národnom divadle na dlhé inscenácie klasiky a prečo chodia na to? Hej? Že prečo sa tam chodia ako keby toľko trápiť s ťažkými textami? No preto, lebo ako to vnútro sa si pýta tie hodnoty a v tomto zmysle to divadlo vlastne by malo exponovať ako keby tú kultúru. Aj tú súčasnú, aj hľadať vlastne ako keby v tých témach, ktoré riešili tie literárne diela, ktoré boli v nejakom kontexte napísané a oni sú preto klasické a preto sú v kánone, pretože majú v sebe invariant, ktorý sa skrýva aj dnes tu toho človeka. A toto má vlastne ten národné divadlo, aj regionálne, aj najmenšie divadielko, vlastne hľadať diela, ktoré majú hodnotu. Hej? A v tomto zmysle má to divadlo vlastne to vlastne vytvárať a na druhej strane a sa nebať aj zábavného žánru, hej, alebo ľahkého žánru, nehovorím, že rovno ako keby operety, ale aj tá má zmysel, takže hľadať vlastne aj tie komediálne možnosti vlastne toho divadla. My keď s Jakubom o tom robíme kabarety, tak sme ako až dojatí, jak tí ľudia chcú sedieť a počúvať a baviť sa na slovnom humore. Hej? A to sme hrali už všelikde, pod kaviarní po veľké scény. Hej? Takže na druhej strane je tá strana tej masky, tej tragédie, tej komédie, ktorá by sa tiež nemala ako keby zabúdať a toto tiež prajem divadlu, aby nezabudlo, že nemá len akože tie vážne témy exponovať, ale rovnako tie ako keby komédia je teda na vlastnosti, že sa smejeme na niekom inom a tiež má ako keby ten ako rozmer etický, ale človek si oddychne jednoducho. A o toto ide, aby aj tento zmysel divadlo malo. Takže hodnoty a ten zmysel, ktorý si má zachovať. Odborníci hovoria, že práve to estetično človek potrebuje prirodzene, aby ten jeho psychický vývin bol zdravý, aby človek bol v tej pohode, ktorú dnes množstvo ľudí kvôli nátlaku pracovnému nemá. Tak ja ti prajem, aby aj v tvojej práci, aj pre tvojich divákov, ktorí budú vidieť inscenácie, ktoré budú pod tvojou režisérskou taktovkou, naozaj to estetično bublalo, aby si ho užívali, aby priniesol pokoj aj do ich života. Ja ti veľmi pekne ďakujem ešte raz, že si nás poctil svojou dnešnou návštevou. Ďakujem za pozvanie. Milí diváci, ja vám prajem rovnako, aby ste mali dnes pohodový deň a teším sa na vás opäť s ďalším zaujímavým hosťom. Dovidenia.